Strekovský deň obce sa tentokrát niesol netradične v duchu hostiteľských prác. V úvode júla na sviatok Cyrila a Metoda sa tu konalo medzinárodné stretnutie obcí, v ktorých názve sa nachádza Kürt. Teda to už preložiť sa to nedá, ale vítame tu medzi nami dediny z okresu Galanty Mostovú, z okresu Dunajská Streda Ohrady a našich maďarských priateľov, to sú Erdőkürt, Helyőkürt a Sidaskürt. Včera začali tieto dni, sme mali malú prezentáciu o pútnickom mieste pri Strekove, kde sme vítali aj pútnikov, aj z okolia Nových Zámkov. Boli sme teda tam aj na malej omši. A potom o 20. hodine tu bol koncert s strekovskými mladíkmi Black Shoe Sabbat. Dneska sme začali o 10. hodine na futbalovom ihrisku, kde začali majstrovstvá medzi ostatnými našimi priateľskými obcami. Každý hrá s každým, takže je to dosť stretnutí. A teraz o 14. hodine máme kultúrne podujatie zo všetkých obcí. To bude trvať asi do 17. hodiny. Od 17. hodiny bude výročné zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Strekov, kde budeme odovzdávať mimoriadne ceny obce. O 18. hodine privítame kultúrnu skupinu Sötež z Bratislavy a vyvrcholením podujatia bude večer o 21. hodine live koncert skupiny SAS Fox Celsius z Maďarska. Takže si myslím, že každý sa tu bude veľmi dobre cítiť. Je vidieť, že ponúkame naše strekovské vína, je tu kuchyňa a všetko, čo potrebujú deti alebo rodičia, je tu zabezpečené. Originálne stretnutie sa konalo v originálnej scenérii nového parku Strekovčanov. Preinvestované projektové eurá si už niekoľko týždňov užívajú všetci obyvatelia. Najmenší sa vyšantia na bezpečných, farebných a šikovnosť rozvíjajúcich pralieskách. Mládež si užíva spoločné premietania športových zápasov či koncertné podujatia priamo v srdci obce. No a starší Strekovčania si pochvaľujú príjemný posed na množstve lavičiek. Môžeme sa pochváliť ďalšou dobrou správou zo Strekova. Boli sme úspešní pri európskych projektoch na separovaný zber, kde sme dosiahli mechanizmy, a to traktor, nosič kontajnerov a vlečku za traktor. Je to z peňazí Európskej únie, celkovej hodnote 300 000 eur. A s tým budeme zabezpečovať zber odpadu v obci Strekov a budeme separovať a zbierať odpad. Zástupcu starostu a predsedu miestneho družstva aj napriek príjemnému podujatiu trápi aktuálne stav miestnych viníc. Vraj počasie úradu je nepriaznivo a vôbec nie je isté, či a akej kvality bude tohtoročná úroda. Prijatie hostí po strekovsky znamená veľkú pohostinnosť a všade prítomné ochutnávanie moku bohov. Vínko si môžete najbližšie vychutnať na známom strekovskom festivale vína, ktorý sa bude konať už tento víkend.